Čauko, čauko! Zdravím vás Booster a ja vás vítam pri ďalšom vlogu. V tomto vlogu vám chcem povedať niečo o tom. Budem mať spoločný kanál s Tianom. Takže určite vaša otázka je, či sa tento channel zruší alebo či sa ponechá. Určite sa ponechá, aby bolo viac divákov, ktorí si pozrú toto video a presmeruje ich to na náš spoločný channel. Ďalšia otázka je, že či sem budem odozdávať aj nejaké vedľajšie videá. To sa ešte uvidí, pokiaľ budem mať na to čas. Ďalšia vec. Náš kanál sa volá Game Brothers. Odkaz na ňu bude dole v popiske videa, alebo kliknite niekde tuto. Dobre, ja si myslím, že k tomuto vlogu by to asi mohlo byť všetko. Ja viem, že to je kratučké, je to iba taký informačný vlog. Ja sa s vami lúčim a čau čau!